No tak dnes víťazstvo 2-1, najprv si nepremenil penáltu, potom si bol teda hrdinom, ako si ten zápas ty videl? Tak zo začiatku sme mali viac šanci než Žilina, aj lepšie držanie lopty. Dali sme prvý gól, myslím, že tam bol ešte pred mojou penáltou bol faul na Jana Vlaska. A potom po tej mojej penálte sa trošku Žilina chytila a do polčasu trošku aj viac držala loptu. Ale druhý polčas sme si povedali, že chceme my vyhrať a viac držať tú loptu, a aby oni behali, a potom sa nám to podarilo. Tá penálta sa ťa najprv mrzela, ten nepremenený pokus? Tak minulý týždeň pred finále pohárom sme to kopali, sme to cvičili a teraz som to zmenil, no a nevadí. Dal som potom gól, čiže nemrzí to teraz. Celkovo 7 zmien zostavia proti tomu finálovému pohárovému zápasu. Napriek tomu to nebolo až tak badať na vašej hre a víťazstvo 2-1 sa veľmi cení, hlavne v tom boji o to druhé miesto. Tak ešte neskladáme zbrane, ešte zajtra hrá Ružomberok, o týždeň máme ďalší zápas, aj Ružomberok ešte má, čiže ešte je o čo hrať.